Z trénera Juraja Ančica čaká už tento piatok finálový zápas play-off baráže o postup do Európskej konferenčnej ligy UEFA. V ňom sa predstavíme na pôde DAC 1904 Dunajská streda. Úvodný výkop stretnutia je naplánovaný na 20. hodinu a z pozície hlavného arbítra ho povede Ivan Kružliak. I feel good. Team feels also good. We have well prepared, self and we are ready to win. It's been really long season and... Klub Zožitného ostrova sa v aktuálnom ligovom ročníku umiestnil na štvrtom mieste so ziskom 46 bodov. Desiatich odohratých zápasoch nadstavby zaznamenal dve výhry, štyri remízy a rovnaký počet prehier. V prvom kole play-off zdolal Liptovský Mikuláš rozdielom 4-2, keď viedol už rozdielom 4 gólov it will be tough for sure. Dunajska is also in the good shape, but also we have played really well last 3-4 months. And I think uh, we, we're going we're gonna take the, the chances and we're gonna win the game. Náš tým z Počákovo hradu v boji o postup do finále zdolal rivala zo Žiliny rozdielom 2-0, keď góly zaznamenali Kozlovský a Kupusovič. V aktuálnej ligovej sezóne sme sa s DAC stretli dvakrát. K domácej remíze 1:1 sme pridali prehru 0:1 na domácom trávniku. Of course we have to play in the high level in our own level and we have to play our own game and of course we have to keep doing the good things on the on the defense and then also we have to score the goals and create a lot of chances.